No tak obavy mám, pozrite sa, také mám zdravotné problémy, z toho mám veľké obavy, lebo mám cukrovku 2. stupňa, to je najvyšší stupeň cukrovky, hej. No, pracujem tak, že predávam časopis Notabene, že s tým si vypomáham, čo dostávam od štátu dostávam tých 60 eur, ako hej, a nejaké nemocenské, takže dokopy je to tých 125 eur. Ostatné si musím privyrobiť, lebo strašne veľa vydávam na lieky. Ja platím vyše 60 eur len mesačne za lieky. Zostať. Ja by som ešte chcel sa aj pozbierať na vlastné nohy, robiť, no niečo ešte dokázať, veď nie som až tak starý, 46 ročný. Ešte raz zdôrazňujem, že medzi mnohými dôležitými povinnosťami vlády, ktorá má na starosti predovšetkým spoločné dobro, je na prvom mieste povinnosťou postarať sa rovnakou mierou o všetky vrstvy spoločnosti. Dámy a páni, každý 6. obyvateľ Európskej únie, to znamená 84 miliónov ľudí, má príliš nízky príjem na to, aby si mohli bez problémov zaplatiť napríklad slušné bývanie, kúrenie na zimu či školské obedy svojich detí. Podľa štatistík Eurostatu ešte z obdobia spred hospodárskej krízy, 20% detí je naozaj ohrozených chudobou v rámci Európskej únie. Nastal čas, aby sme si aj prostredníctvom dnešnej konferencie priblížili jeho ciele, plánované aktivity, zámery. Inými slovami povedané, všetko, čo chceme vykonať v záujme naplnenia hesla, pod ktorým bol Medzinárodný rok vyhlásený, skoncujeme chudobou hneď teraz. Volám sa Patrik Krebs a som z divadla Bezdomová, občianske združenie, v ktorom hrajú ľudia, ktorí žijú na ulici. Máme veľa plánov, medzi iným predstaviť najnovšie predstavenie nášho divadla v regiónoch s najvyššou nezamestnanosťou alebo v regiónoch s väčšou chudobou. No, organizácia Proti prúdu má za cieľ už dlhodobo vydávať časopis Notabene, ktoré živí, ja nemám presný počet, ale myslím, že cez 2,5 tisíca ľudí v rámci Slovenska. V tomto roku v rámci Európskeho roka plánujeme túto tému otvoriť, vzbudiť o ňu záujem a samozrejme vytvoriť isté systémové kroky, aby sa ľuďom, ktorí sú chudobou ohrození alebo v nej žijú, pomohlo.